You venture to Gulag, you get one chance. Počkaj, musím to... Jak to vypnem? Nevidím, jak sa nedá vypnúť. Haló? Počujeme sa? No, už mám všetko. Preto som ti napísal, že si to nechaj zapnuté. To nepojde takto. To nepo... Čo možno takto? To asi takto nebude fungovať, chlapci. Jak nebude fungovať? Ja hovorím helma, ty koko. ČO?! Ja nechápem toto, čo vy robíte, ty kokočak, vy normálne si robíte to na pičo, alebo čo? No poďme hráť, ja vám ukážem hranie. Eta charašo, eta sovietský sajus. Šaty do piči. To je mini royal s duo. Do piči, a jak? Aha, tu. A už to vyhľadáva, už to vyhľadáva. Pome. Query, hej. No pome. To dá aj pretlak, lebo to bude akože úlet. Kam ideme? Poďme doľava niekde, tam dozadu. To má aim? To má... Tyko. Dobre. To ja už som mŕtvy. Jak mŕtvy? To nejaký vandrak. To čo tu hraje hudba? Vykopol som dvere. Urbanova 37. Ty žebrák. Žiješ? Žijem, ale... Nežijem už. Zabili ma, vieš, lebo ja som si myslel, že toto... Nikto nehovor, nič! Ideme znova. To je čo? To je nový gulag? To je nový gulag, či čo? Dobre. Čoko, tak by som ťa rozjebal v sluchách, aby som ťa napchal. Jebe. Púsť ma dnu! Rado, tak rýchlo zabijem aj v klietke, takto tu na pletive. Pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá. Ideme. To je čo?! Jaj. To je tak ujebaná hra, chlapci. Ešte môžem vyhrať guba, ale zlomil som si zapäste. Kde je ty kokočen a... Arabuchty! Kamaško, keby si videl nejakého pupka, čo tu dal typek pri mne. Čo ti jebe? Ešte rozťahol ruky, ak padal ten kokot. Môžem aj zrobil dieru do betónu. A fakt, oni tu blikajú s nejakými pičovinami. To však to sa odráža skôr. Chápem. To typci už tam proste prefajrujú, ale... Môžete ísť, je to čisté, poď na štadión. Ty, aký sa tam dostal, ty kokot? Je to také lano. Poďme, tá zónu by mali dať rýchlejšie kvôli tomu. Oh no. Oni stále môžu ísť zónou, Kroko. Niekedy... Dobre, si spravil. Teraz vôbec o nás nevedia, ty kokot. Ty na štadióne hore. Normálne petardy tu púšťajú. Ale však oni mi dajú exit a ja že normálne si zaparkujem drona a zoberiem si ho. A on vybuchol. Tam. Môžeme ísť na nemocnicu. Poďme. Skáč. Toto je automat, čo to je? Typek. Tu je, pod nami. Tu stál, je dead? Mrtvý, zaoknutý. Rozjebol. U mňa. Nad nami, nastaňme. Knock. Už minus, zabil som jedného. No aj všetci mŕtvy. Ešte jeden, strieľa po mne. Kde? Jedného mám. Kde, pinguj. Zvečka strieľa, od Včka. Počo, on mi dal jakú salbu, mi povedz, ten typek. Granáty. Vidím ho. Viacerý. Kde? Kontakt. Nastavím. Komplet. Dostal som, ide mať armory, chlapci. Mám. Potreboval by aj tu pomôcť. Sú na zemi. Nejme sa pinguje, hodzol som granát. Dostal 3 hity, crack.
Koľko ste armory? Nado mnou? Tu je nado mnou! Nie je tieň! Kamoško, ja neviem, toto má koľko HP ten kokot. On je až tam, ty kokot, vyjebany. Počkaj to, jak si ťa tieňe, ty kokot? Míš, capture, daj mi pokoj, nechcem žiadnu... Kome. Ty kokot, mám mušketu, chlapci. Z westernu. Čo tu nabrú helikoptery chodia? To čo je helikoptery? Mám problém asi, chlapce. Keď ty si hovoril, že si bol dobrý a akože čo tu zmatkuješ teraz? Ja som bol dobrý. A z Mikkelom ste dávali bomby. Však áno, a čo? Čo mám zrobiť bez gíru, ty Si len ako kúkal stream? Ja, to je, tu musíš dať veľa. Oh, ty kokos. Kombatos. Čiže to daj mi, to možno využijem. Tu helikopterinu. Koľko mám peňazí? 3900? Mi treba 100 a ťa oživím, ty blázen. Teda neviem, kto bude milší na mňa z vás dvoch. Peňaze, daj mi, daj mi love. Idem tam. Kto chce, chlapci, kto sa cíti viac? Takže nikto nechce hrať. Haló. To je úplne jedno, koho živíš. Aha! Čo si povedal, že to je úplne jedno? Takže teraz sa to nie je úplne jedno? Tak pozor. Toto mimo... Som v piči. Poď, ideme tam na streľbou, alebo ideme resnúť kroka. Koľko máš peniaze? 305? Si zoslintal som sa. Ja mám 50 návojov. Poď, ale musíme niekoho zabiť, aby si ho lootol. A za čo ho resneme, ty kokoci, ja berem požičku? Tak ale presne jeho zabijeme, kota. Jeho kota zabijeme a easy. Máme to, chápeš? Tu len budeme gatekeepovať zónu, jak to bol v easy som robil nonstop. Vidím ho! Contact. To ako tam ja s môjim rozlišem vedovizím, takže... Dostal hity? Vidím. Je v hangári asi. Dostal knock, vieš ho doraziť? Boa, to je ono, poďme. Pušni ich, potrebujem ich loot. Kde? Pokiaľ tamhle. Som okno. Tu napravo. Ja nevidím ty čo, bo prskálka, s***a! Čo by som n***al? Prskálky, ty čo!